Podstatnou a veľmi výraznou časťou Starej radnice v Bratislave je od jej vzniku, od 15. storočia, veža. V posledných mesiacoch obalili vežu zo všetkých štyroch strán lešením. Vybrali sme sa po ňom s našou kamerou a prišli sme až na samý vrch veže, ku kopule. Stretli sme tu akademického sochára a reštaurátora Jozefa Pospíšila, ktorý renovuje rokmi poškodenú výtvarnú výzdobu veže. Vďaka lešeniu sa nám naskytla jedinečná príležitosť nasnímať zblízka plastické reliéfy na múroch veže, kamenné vázy i kovové kvety, ktoré sa z dola nezdajú ani také mohutné. A výhľad z veže, ten je naozaj pekný. Pracovníci Mestského múzea to veľmi dobre vedia a preto začali s intenzívnou renováciou veže, aby ju mohli v lete sprístupniť verejnosti. Bude to zas o jednu staronovú príležitosť viac poskytnúť občanom i návštevníkom Bratislavy zaujímavý pohľad na Bratislavu z vtáčej perspektívy. Po nedávno sprístupnenej Michalskej veži bude radničná veža druhou vyhliadkovou vežou mesta.